So I did it again. Binge eating is just always my nemesis. 2 a.m. that night, the first night, Friday night, Mum bought ice cream to have with it. And I went downstairs and had a bite, and then had another bite, and then had like a whole tub of ice cream at 2 a.m. Idem ti povedať 3 veci k tomuto videu a ten posledný bude taký mini hate. Mark Carroll je úspešný fitness bikini coach pre ženy, kde coachuje ženy na rôzne súťaže, má fakt neskutočné množstvo programov, ktoré sú populárne. Je známy na Instagrame, má 1 000 000 sledujúcich, rada ho sledujem sama, pretože je sám sebou a prináša hodnotný obsah. A v tomto videu skrátke rozprávala svoje skúsenosti s nočným prejedaním sa, ako o 2 ráno zjedol celý teglik zmrzliny a ako počas celého víkendu zjedol celý plech koláču, ktorý mu napríklad mamka k jeho narodeninám. Toto video je veľmi populárne, pretože s ním ľudia veľmi rezonujú, pretože sa to deje každému. Veľmi sa mi páči, že tu jasne ukazuje, že aj my coachi sme ľudia, máme chute, niekedy zjeme viac, tiež máme tie svoje slabosti na konkrétne sladkosti a slané. A to je absolútne v poriadku. To je to, čo sa mi o tom videu páči, že proste autenticky zdieľa to s ľuďmi a ľudia v komentoch to uznávajú a vlastne vidia, že nie sú v tom sami a že aj oni bojujú s prejedaním sa a so závislosťami na nejakých konkrétnych veciach. Tiež rozpráva o tom, že tieto svoje obľúbené veci ako koláč a zmrzlinu si vieš zapasovať do svojho dňa, týždňa a víkendu. On to robí formou toho, že si počíta kalórie, ak sa mu to kaloricky hodí, tak je so sebou spokojný. V tomto prípade ale prekročil kalórie a bol z toho trošku viac zrútený. Pretože ako sám hovoril v tom videu, darí sa ti, plníš kalórie, ideš bomby a potom, keď sa vlastne preješ, vieš odčiniť všetko, čo si sa snažil urobiť správne počas týždňa a berieš to ako tragédiu a zlyhanie a si sám do seba sklamaný. A to ma vedie k tomu tretiemu bodu, ktorý je menší hate. Nie je nič zlé na tom, že cez víkend zješ viac ako plánuješ, alebo že si o 2 ráno dáš zmrzlinu. Sme ľudia, stane sa ti to ešte 1000 krát. Volá sa to život. Nie je to tragédia, nie si menej človek, nerobíš nič zlé, ak chceš zjesť celý plech koláča od mamky. Ale toto je presne to, čo ťa online coachi nenaučia, pretože to sami nevedia. Každý ťa učí len počítať kalórie, zjedla si viac, jedz menej druhý deň. Môžeš zjesť 10 koláčov, ak sa ti to kaloricky hodí. Kľudne môžeš ísť aj o 2 v noci, ak sa ti to kaloricky hodí. Buď sama so sebou spokojná len vtedy, ak zješ počas dňa 123 gramov bielkovín a nastavené kalórie. Wow. Týmto sa v dnešnej dobe merá miera tvojho úspechu a to, ako veľmi fit budeš. Lenže, čo ak by si sa namiesto čísel začala sústrediť na to, ako sa cítiš po jedle? Že ťa bolí žalúdok, keď si dáš zmrzlinu o 2 v noci a zješ celý plech koláča. Alebo že ti ťažšie zaspáva. Alebo že sa budíš ako vyblutá rezanka a máš o mnoho menej energie ďalší deň. Alebo že ťa non-stop smedí, alebo že ťa preháňa. Alebo že máš horšie myšlienky. Keby sa toto naučila, tak by si pochopila, že kedy a ako ješ ovplyvňuje tvoje telo viac než samotné kalórie, čo bude viesť tomu, že sa konečne naučíš, ako jesť počas dňa bez spoliehania sa na tabuľky, diety a extrémy. A presne o tom je môj profil. Naučím ťa jesť tak, aby sa ti konečne ľahšie žilo, nie aby sa celý život žila podľa tabuliek. Ale hej, pokojne si zapisuj čísla ešte v 50-ke, lebo vraj je to veľmi rýchle si to tak zapísať však.